To neexistujú žiadne transrodové osoby. Ideológia LGBTI, queer a neviem akých woke. Skupinka týchto rôznych transformerov, chlap Luster, žena a leguán, úchylné formy úvodzovkách rodín. Prečo nedokážem túto komunitu tolerovať propagande LGBT komunity? Súčasť LGBT komunity. Tradičná kresťanská rodina je ohrozená. Ľudia, ktorí sú ináč orientovaní sexuálne. Bez tej tradičnej rodiny sa to všetko rozsype. My sme na Pride, na tomto nechutnom Pride. Bola to poprava, akú Slovensko ešte nikdy nezažilo. Bezpečné miesto pre LGBTI komunitu tak niekoľkými ranami vymazal z mapy Bratislavy a zmenil obraz Slovenska. Vraždil pred klubom Tepláreň, kde sa stretáva LGBTI komunita. Je to strašné. Tady niekoho zastrelili. Nenávisť k Židom či sexuálnym menšinám. Vrah popravil jeho zákazníka Juraja aj čašníka Matúša. To je tak zraňujúce celé, že